Takže nemám majora na rešere. Nedaj sa. Ne, ja som pri tebe. Jak, musíš byť. Jože, veľa nesnímaj, zakázané. S Jozefom ísť ste. Chodte s Jožkom. Jožko. Poď, ideme. Vláda, nehajte to. Aha, vidíš to. Čo to máš pre bojavy? Prírezky, šnúrky, blbosti, to je všetko dáme. Čo teda? Treba to všetko rozdať. Jozef! Jozef! Pardon.